autovláčik Spider-Man. Na posteli leží Ariel. Ja chcem len skladačky Lego i počítať. Mi mami kúpiš, či dáš. Pribal aj sloníka, chcem sa s nimi kúpať, spávať. Za sebou si ich brávať. Nikdy ich nie je dosť, chcem ich mať pre radosť. Chcem hraček viac a viac, aj keď len na mesiac. Keď som sa ráno zobudil, oči som otvoril, no hračky som nevidel. Utekám za mamkou zo slzou, že izba prázdne, niekto ich ukradol. Mamka len tížko vraví mi, že hračky zmizli mi, utekli do sveta. Nebol som s nimi spokojný, stále som pýtal, viac tak mi treba. Už sa teším z toho, čo mám. Ďalšie hračky viac nepýtam. Na novú vymením za starú. Rovnováha nie je váha. Keď dostávam, tak aj dávam. Detičkám hračky ukážem a aj požičiam. Každý má všetkého dosť, o nich si iné vypýtam. Spolu sa pohráme, to je radosť. A keď sa s nimi dohráme, pekne ich odovzdám, svoje si pozbieram. Rovnováha nie je váha. Keď dostávam, tak aj dávam.